Tehdy jsem na světě ještě nebyla. A ani moji rodiče se zatím neznali. Rodiče se seznámili v 70. letech. V roce 1980 jsem se narodila já. O 2 roky později i můj bratr. Maminka celý život pracovala jako úřednice v bance. Tatínek jako dělník. Naše dětství jsme prožili v podmínkách chudoby a v atmosféře následků onkologického onemocnění, které během našeho dětství postihlo oba rodiče. 2 roky předtím nastupuji jako třeťačka na základní školu pro mimořádně nadané děti. A to díky paní učitelce, která mě do této školy iniciativně doporučila. Tím začíná mé formativní období. Důležité pro další studium, intelektuální rozvoj a začlenění se do majoritních školních kolektivů. Jsem 3. rokem po ukončení studia na právnické fakultě Univerzity Komenského v Bratislavě, kde zároveň pracuji jako právnička a předsedkyně občanského sdružení Lidé proti rasismu. V této době bohužel na Slovensku propuká fenomén anticiganismu na internetu a šíření nenávistných dezinformací o Romech. I proto se právě tato témata spolu s trestně právním bojem proti extremismu stala na dlouhé roky epicentrem mého profesního zájmu a odborné specializace. Jsem matkou 4letého Artura a 3leté Zorky. Zároveň ve mně začíná krystalizovat rozhodnutí soustředit svůj boj za lidskoprávní postavení menšin, právní stát a spravedlivou společnost prostřednictvím nástrojů, které nabízí politika. Spolu s několika přáteli, mezi nimiž je i pozdější prezidentka Čaputová, zakládáme první progresivní stranu na Slovensku. Rok na to se stávám její místopředsedkyní a o 2 roky později první romskou předsedkyní majoritní politické strany na Slovensku. Dámy a pánové, prosím, přivítejte poslankyni Národní rady Slovenské republiky Irenu Biháriovou. Dobrý večer, vážené dámy a páni. Volám sa Irena Biháriová. Biháriová. S mäkkým I. Nie s Y. Ten tam majú len tí neprispôsobiví Rómovia. Takí, čo kradnú a robia hanbu. Ja nekradnem. Ja som Biháriová s mäkkým I. Ako dieťa som zvykla vyrukovať s týmto vysvetlením pokaždé, keď som sa musela predstaviť svojim priezviskom. Neznášala som ho. Biháriová. Najviac rómske priezvisko na svete. Aj preto som si vymyslela príbeh o tvrdom a mäkkom I, aby som sa vysporiadala s prezumciou, ktorú moje meno vyvolávalo. Totiž kdekoľvek som prišla, len čo som sa predstavila, moje priezvisko ma o 2 sekundy predbehlo. Takže som ani nestihla povedať, čo chcem, prečo som prišla, prečo som vošla do miestnosti. Skrátka vyvolalo obavy, že budem niečo pýtať, že budem otravovať, alebo že bude okolo mňa kopec problémov. Príbeh o mäkkom a tvrdom I bola moja detská stratégia, ako bojovať s touto prezumciou. Nechcela som sa volať Biháriová. Ako dieťa som mala ešte jedno prianie. Chcela som byť ako Michael Jackson. Nie kvôli spevu, spievať som nikdy nevedela ani nechcela. Michael Jackson bol zrejme jediný muž planéty, ktorému sa podarilo zmeniť z Afroameričana na belocha. A ja som chcela vyblednúť. Vtedy som samozrejme ešte nevedela, že jedného dňa budem aj ja stáť na pódiách a budem môcť počuť potles publika. Až na to ani nebudem musieť vyblednúť. Avšak na to, aby som sa vôbec na nejaké pódium najprv postavila, budem musieť dlho a vytrvalo bežať. A že to bude beh cez krkolomné prekážky. Dokázať zázračne vyblednúť by bola jednou z tých ľahších výziev oproti tým, ktoré ma v skutočnosti čakali. Narodila som sa pred 44 rokmi chudobným rómskym rodičom v Trnave. Spolu s mladším bratom Ivanom sme vyrastali v klasickom mestskom sídliskovom paneláku. Čiže nespadali sme do toho stereotypného obrazu Rómov v osade. Mama pracovala ako úradníčka v banke, otec bol robotník. No i tak nás núdznosť a bieda sprevádzali v podstate celú väčšinu nášho života. Bohatstvo sa v našej rodine počítalo na kopec jogurtov v akcii, ktoré sme si mohli dovoliť. Školský výlet alebo lístok do kina býval častokrát náročne zabezpečovaný luxus.
Nikdy sme s bratom Ivanom neboli na mimoškolských krúžkoch, neboli sme na školskej lyžovačke, nezažili sme letný detský prázdninový tábor. Z tohto obdobia si pamätám na jednu spomienku, ktorá mi utkvela v pamäti, ako stojím na zastávke autobusu a zberám zo zeme arašidové chrumky. Padali od úst dievčatku, ktoré ich jedlo a stálo vedľa mňa. Vedela som, že zberať zo zeme sa nepatrí, ale ja som tie chrumky veľmi chcela. A mama mi ich v tej dobe nemohla kúpiť. Bolo to obdobie prvého 10-ročia po revolúcii, po páde socializmu, kedy transformačné roky ťarchou svojich sociálnych následkov dopadli veľmi ťaživo na mnohé rómske rodiny. Rómovia boli v podstate prví, kto častokrát prichádzal o prácu a dodnes sú mnohokrát poslední, komu trh poskytuje príležitosti. Tak ako porevolučné roky pomohli mnohom v rozkvetu kultúrnych práv Rómov. Vieme, že v roku 1991 prišlo k uznaniu rómskej menšiny za oficiálnu národnostnú menšinu. V roku 1992 vzniklo na Slovensku prvé rómske divadlo. Tak na druhej strane mnohým Rómom naozaj sťažili prístup k sociálnym právam. Napriek tomu som mala šťastie. V druhej triede si pani učiteľka na základnej škole všimla, že sa odlišujem nielen vizuálne, ale zrejme tak trochu aj intelektuálne. A tak som na jej odporúčanie začala navštevovať triedu pre mimoriadne nadané deti. Bol to zrejme jeden z tých rozhodujúcich krokov na životných križovatkách, ktoré vám nasmerujú cestu úplne iným životným smerom. Bola som jedinou Rómkou v majoritnom školskom kolektíve. A tak to v podstate ostalo po celý zvyšok všetkých mojich štúdií. Ako školáčka na základnej škole, neskôr gymnáziu, som bola jednotkárka. Je ten typ premotivovanej biflošky, ale skôr angažované rebelky. Revoltovala som v kuse, revoltovala som proti všetkým skrivodlivostiam sveta, písala som do školských časopisov. Každý mesiac som vláčila z knižnice batoh plný kníh. Pri dospievaní som si totiž uvedomila jednu vec, ktorá sa mi stala nadlho veľmi silnou motiváciou. Hovorila som si, dievča nemôže sa meniť, za akým pôvodom a v akých podmienkach si sa narodila. Ale to, čo môže zmeniť, je to, ako sa na teba ľudia pozerajú. A tak som aj s ním šla študovať právo. Chcela som porozumieť systému, v ktorom sa rozdeľujú hodnoty, príležitosti, v ktorom sa meria spravodlivosť. Počas vysokej školy už onkologické ochorenie mojich oboch rodičov odpísalo do trvalej invalidity, takže moje štúdium sa stávalo každodenným zápasom o udržanie sa v systéme. Chcela som porozumieť tomuto systému, v ktorom vznikajú trhliny a v ktorých sa prepadávajú ľudia ako ja. A najmä, ako ich z týchto trhlín dostať späť. V roku 2009, 2 roky predtým, než tu v Českej republike vznikla divadelná profesionálna skupina Ara Art, som začala pracovať už ako vyštudovaná právnička mimovládnej organizácie Ľudia proti rasizmu. Stala som sa aj predsedníčkou a na ďalších zhruba 10 rokov som sa stala trestnoprávnou právničkou, ktorá sa zaoberá trestnými činmi extrémizmu a ktorá poskytuje bezplatnú právnu pomoc obetiam zločinov z nenávisti. Popravde nebol to úplne ten vysnený spôsob mojej právnickej sebarealizácie, ale bola som hnaná s desením z toho, ako rýchlo sa internet zaplavuje nenávisťou a veľmi skoro som si uvedomila, že tá najviac nebezpečná podoba extrémizmu nie je stelesnená v holohlavých chlapcoch, ktorí majú vytetované hákové kríže na predlakti. Ale tým skutočným problémom je ten tzv. Slušný rasizmus. Ten, ktorý sedí v obývačkách mnohých slovenských a českých domácností. Číta si dezinformačné weby a hovorí, ja nie som rasista, ale o nejakú dobu neskôr ma moje zápasy a angažovanosť priviedli na ďalšiu dôležitú, snáď najdôležitejšiu životnú križovatku. Bolo to v roku 2017, to už som bola matkou 4-ročného Artura a 3-ročnej dcery Zorky, kedy sme začali na Slovensku spolu s kamarátmi zakladať prvú progresívnu stranu na Slovensku. U vás boli v tom čase politické rozhodnutia, doviedli až k demolácii Vepšína. U nás bolo v tom čase obdobie poznačené policajnou brutalitou voči Rómom, zvlášť v meste Moldava, mnohými tragickými a násilnými činmi voči menšinám a v neposlednom rade deformovaným spoločenským a politickým diskurzom
pokriveným vplyvom dezinformácií a lží. Vstúpila som teda do politickej arény s cieľom pokoriť bezprávie a dať ľudským právam politický hlas. Neprišla som s tým, že budem čisto a výlučne pokrývať rómske témy. Ale vývoj v strane sa veľmi prudko posunul po tom, čo sa jedna z nás spoluzakladateliek Zuzana Čaputová stala prvou prezidentkou Slovenskej republiky, teda prvou ženou v tejto funkcii. A zhruba rok na to som sa ja stala predsedníčkou majoritnej strany, teda orientovanej na celonárodné publikum. Bola som teda v podstate prvýkrát v histórii Slovenska v čele strany, ktorá nemala cielenie na menšinovú politiku, ale zaujímala sa teda a cielila sa na problémy všetkých občanov. A niekedy na začiatku mandátu mi v tom čase písalo jedno mladé rómske dievča, že pozoruje môj príbeh a že ju to motivuje k tomu, aby sa odhodlala študovať právo. Ja som si tú právo dokonca aj niekde odložila, ale v tom borvare denných líderských pozícií som na to aj zabudla a sústredila som sa, tak ako som povedala, na to, aby som nezlyhala, na to, aby som nesklamala. A asi o 2-3 roky neskôr mi to dievča napísalo znovu. Už ako študentka práva, aby mi poďakovala, že sa práve tým mojim inšpiratívnym príbehom, ako to popísala, odhodlala aj ona k podobnej ceste. Vtedy som si uvedomila, že mojou úlohou ako líderky v podstate mimo parlamentnej strany, ktorá nemala absolútne žiadne politické páky a politickú moc, nebolo meniť spoločnosť, ale ak sa mi podarilo takýmto spôsobom aspoň trochu dotknúť životov niektorých ľudí, Rómov, nerómov, tak to poslanie malo zmysel a ja som zaň dodnes veľmi vďačná. V súčasnosti som 2. rokom poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky. A poviem úprimne, že stále je veľmi veľa ľudí, ktorí mi odkazujú, aby som sa šla starať o cigánov v osadách a robiť s nimi poriadky. Veľmi ťažko sa im akceptuje to, že by sa mohla Rómka zaujímať o tie témy, ktorým sa napríklad teda konkrétne a profesionálne venujem. Či je to vnútorná bezpečnosť, hybridné hrozby, ľudské práva, sociálna spravodlivosť. Skrátka majú pocit, že ak je Rómka v politike, tak je odsúdená na to, aby sa venovala marginalizovaným, vylúčeným komunitám a aby sa nemontovala do vecí, ktoré patria do pozornosti väčšinovému obyvateľstvu. Lenže ja som neprišla do politiky ako Rómka, ktorá je z titulu svojej etnicity výlučne odkázaná na riešenie marginalizovaných rómskych osád a rómskych politík. Ani som neprišla zastupovať akúsi svetlú výnimku. Naopak, chcem, aby som svojou každodennou prácou prinášala dôkaz o tom, že Rómovia a Rómky sú plnohodnotnou súčasťou spoločnosti a že sa dokážu uplatniť v akejkoľvek sfére, vrátane politiky, ktorá je cielená na celospoločenské problémy a na potreby všetkých občanov. A že aj dievča z chudobnej rómskej rodiny sa môže postaviť pred parlamentný pultík a rozprávať. Nie preto, že by jej majorita poskytla veľkorysú výnimku, ale preto, že bola pripravená, že bola schopná a mala čo povedať. Môj príbeh nie je oslavou výnimočnosti. Je ilustráciou toho, čo sa môže podariť, keď dáme Rómom šancu. My Rómovia si po historických útrapách zaslúžime, aby úspech a príležitosť úspechu nezáviseli od nášho priezviska. A aby naše deti neboli hnané púhou túžbou mať svoje vlastné arašidové chrumky. Od doby, kedy som ich zberala zo zeme, uplynulo 40 rokov. Sice som odtedy nevybledla, ale naučila som sa s hrdosťou vyslovovať: volám sa Irena Bihariová.